anni, divise Pupin, Turma, Occupano, Giacomo, žiaľ na prvých desiatkách metrov, pretože Marcel Lesky už strátil do klubového dráhu. V prvom pozícii má veľmi výkon, ale na...
ってたものと、こと A、2A とかね、どうし、どうなんだろう。A toto bude skúšať určite. Tie podmienky sa nám diametrálne zmení, to znamená jazdeckový jazdí pred vami vám. Tam má trošku problém Maťo Chrastník, ale toto ešte pôjde. Maťo Žilík to skúša cez Jožka Makoviča úspešne. Tomko Príman za predčasný štár. Carlos, gratulujeme. Carlos, gratulujeme.